kde bolo, tam bolo, za 7 horami, kde Brookhaven šťal, tak bol jeden Santa. A ten Santa bol celkom pekný, lebo bol celkom hot. A do neho sa dneska pozrieme. Počúvaj, dneska, keď je ten štedrý deň, sa Ježiš narodil. Počúvaj, Boha Krista, musím odnieť všetky dávčeky týmto tu dzecam. Kde ich asi dám? Počúvaj, tutok je taká čarovná chalúbka. V hentej chalúbke je také jedné decko. A to decko dneška navštívime. Samozrejme navštívime celý Brookhaven, ale musíme to urobiť rýchlo, aby sme to stihli do polnoci, lebo v polnoci začína Boha Krista omša. A nedaleko, hneď pri Santa Clausovom dome býva malíčky Franko, ktorý sa práve díva na telku. Tak, ja si tu swipeujem TikTok. Tak. Ale zrazu príde mama. No dobre, idem za ňoho. Synáčik, sveta večera sa chystá. Pôjdeš obedovať? Ale musíš. Ja si pozerať TikTok. Ale musíš, však Ježiško príde. Alebo Santa príde, ale keď sa naobeduješ, tak Santa príde a určite ti donesie nejaké pekné darčeky. Rodičia dávajú darčeky. Ale určite dostaneš nejaký... A čo keď dostaneš nejaký nový iPhone alebo nejaký nový tablet? Čože? Dobre, kľudne. No tak poď, my tu vlastne nemáme stôl. Ale to vôbec nevadí, lebo môžeme aj obedovať venku. Poď. Dobre, kľudne. Poď. Vidíš, aké to tu máme krásne? Najprv ale musíme prichystať stôl. Kde si? Kamo, kde si? Kde si zdol ty mladý smat? Tu si ty mladý smat. Poď sem. A to je jedno, lebo tam nebudeme. Budeme obedovať pekne tutok, ale najprv tu musíme prisnúť nejaké tie stoličky. Synáčik, je čas. Odložíme mobily a ideme papkať. Už sa stmieva, takže ja ti tu niečo nachystám. Veľa. Synáčik, vidíme, že tu máme veľa jedla, tak poďme papkať. Počúvaj, čo si dáme ako prvé? Ja si dám to tako, dáme si to tako, hej. Počúvaj, kým toto všetko zjeme, tak vieš čo? Poďme si trochu zaspomínať na tento rok. No dobre, Synáčik, vidím, že si to všetko zjedol. Tak teraz musíš ísť len hore do izby a tutok si musí zhasnúť. A musíme ísť vlastne pred dom. Poďme pred dom a musíme čakať. No nemusíme čakať, no poďme proste do tvojej izby a tutok budeme pozorne čakať na Ježiška alebo Santa, alebo to je jedno, kto príde. Dobre. Už len tento tu dom a mám objetu celý Brookhaven. A nemám zamknuté, to je zároveň výhoda. Dúfam, že všetci spia. OK, vyzerá to tak, že všetci nespia. Ale dúfam, že ten malý kid nepríde sem, hej. Ale hádam príde, no dúfam, že nepríde, hej. Ale... Idem si pozrieť TikTok. OK, počujem tam niečo, ale hádam sem nepríde. Tak dám tu nejaké tie davčeky, ale dúfam, že sa mu to bude páčiť. Ale neviem, no. Ale to vôbec nevadí. Ešte raz to skontrolujem, či tam nikto není. Alebo či všetci spia. Pozerám si TikTok. OK, dúfam, že ma nevidí ten typek. Akože teraz, keď ma nevidí, tak je fakt akože slepý. OK, idem dole. OK, a kde tu mám rýchle ešte záchod? Počkaj. Nie, ja tu počujem, že tu niekto dupoce nado mňou. Počkaj, musím sa kde si schovať, ale kde sa schovám? Pomoc, tu není kde sa schovať. Pomoc! Kde sa schovám? Á! Dobrý deň.
Dobrý deň. Mami, je tu cudzí chlap. OK, toto je posledný dom, ktorý mi zbieva. Vidím, že začalo pútko snežiť, takže to je úplne jedno. Vidím, že tam nikto není. The Grinch. Počkaj, ešte toto skontrolujem, že tu nikto není. Je tam niekto. Tu sa schovám. To zase počujem. OK. Mami, prečo tu nosíš samých chlapov? Nikto tu není. Vôbec tu nikto není. Asi sa idem osprchovať. Čo tu robím? Počkaj, dieťa. Ja som Santa, hej? Ja som Santa. Mami, prečo si tu iba nosíš chlapov? Ja si tu nikoho nenosím, iba ty. Vlastne to je Santa. To prišiel Santa, vieš? Ale prečo si taký zelený? Vieš, lebo Santa ochovel, lebo ja som ochovel a nazelenal som, dostal som zelenku. Takže. A to som robil karate. Ešte vás? To som robil karate, nič mi neurobíš. Čo keby si sa išiel hore vyspínkať a ja ti ráno si rozbaliť tie dábčeky? Dobre, tak ahoj. Ahoj. Prečo si Santa Clausom zlomil rebrík? Pane Bože. Tak. Počkaj, kde to je? Musím to ešte vás nájsť, lebo nikto tu Vianoce nebude oslavovať v tomto meste. Tak. Bum, daj tam. Dobre, a môžeme ísť. Dovidenia. OK, teraz som odišiel a môžem pohodlne počkať až do rána. Je ráno, je 5 hodín. Synáčik, vstávaj, prišiel Santa. Dívaj. Čo to je? Čo to je? Môžeš mi povedať, čo to je? Počkať. Čo to vlastne je? To je nejaký toxic vestul. Počkaj, prečo sú tu iba tie polystyrenové davčeky? Nevybuchne si tento dom kvôli tomuto. Čože? Nevybuchne tento dom kvôli tomuto. Aha. Utekaj! Pane Bože. Poďme sa, kde si skvidi rýchlo. Pomoc. Musíme rýchlo utekať. Pomoc. Musíme rýchlo. Poďme napríklad tutok. Poďme za tutok k cedru. A nám ten dom nevybuchne. Synáčik, čo sa stalo s našim domom? Vybuchol. A kde teraz budeme bývať? Čo ma tu mláči? Tu tlač ten chlap! Pomoc! Santa, pomoc, rýchlo! Santa, pomoc! Santa! Pomoc! Oni všetci idú po mne. No počúvaj, synáčik, čo my s tým budeme robiť? Synáčik. Haló, synáčik. Kde si, synáčik? Tam si, kde si? Syn, kde si? Pomoc, to je gang! A po mne ide gang! Pomoc! A po mne ide nejaký gang! Oni ide po mne Ultras Slovan! Pomoc! Oni po mne idú...
Pomoc! Pomôžte mi niekto. Pomôže mi prosím niekto? Kamo po mne ide, tak 10 typci. Synačík, ja som pri Santovom domčeku. Synačík, musíme ukradnúť auto Santovi. My sme ho zabili. Nezabili sme Santu. Počúvaj. Počkaj. Keďže ty si išiel do toho kina, hej, tak ja ťa počkám pri tom kine. Jingle bell, jingle all the way. Jingle, let's Veď čo tu spievaš Jingle Bell, keď sme prišli celý dom? A kde si vlastne, kde si stratil? Nebudem už stratiť toto video. To stopný. Počúvaj, musíme ísť za Santom. Čo za tým natáčaš, alebo? No počúvaj, ale počkaj. Jaj, to je pohodička byť takto tu Santa Claus. Nikto mi tu nechodí, nikto pomaly nevie, že ani existujem. Iba tento tu typek, to je moja figurína, vieš, to je moja figurína. Ten mi tu chodí ako jediný. A... Konca. Ich riných. Tichej. Čo som tu počul? Ja som počul nejakého typka, ako keby som tu niekoho mal. Ale to určite nebude, však ani nikto nevie, že tu býva Santa. Oni si myslia, že je to ten normálny domček, ktorý je vždy ozdobený na Vianoce. To je trošku sus, ale to vôbec nevadí. No to nevadí, ale dobre, no. Takže tak. Ale to vôbec nevadí, ale dúfam, že ten Grinch nepodpálil alebo nezbomboval nejaký ten dom, lebo to by bolo trošku sus. Áno, super. Ale počkaj, kto to tu klope? Dobrý deň. Čau. Čo tu robíš? Pamätáš si toho malého kida, čo mu vybuchol dom? Nepamätám si nikoho. No, ja si mu niesol darčeky a potom vybuchol ten dom. No počul som vtedy nejakú veľkú bombu, hej. A to a čo s tým? No si to jak proste vychúra, tak? No. A teraz ho vidíš po 20 rokoch. Kámo, to nie si ty, nerob si tu zo mňa nejaké srandičky. Naozaj. Čo? Naozaj, tak potom vyniesol ten iPhone. To si ty? To si ty, Matúš? Presne, áno. Ty si, kámo, čau. Čo sa ti, kámo, čo si sa tu tak objavil? Čo? Čo si sa tu tak objavil? Keď som ti Vianocu, tak som si na teba spomenul. A s tvojou mamou sa čo stalo? No práve teraz je Takú typku nepoznám, povedz. GG. Tak asi si skapal. Nejde nič. Tak nič. On aj dokonca zmizol. No tak nič. Santa vždycky ostane sám. Nikdy som nemyslel, že niekoho dostanem. Ani nikdy nikoho nedostanem. Santa o 20 rokov. Bohužiaľ, skončilo sa to. Santa zomrel. Áno, je to tak. Santa zomrel. A keď sa vám tento film páčil, dajte like, odber a dajte F-ko pre Santu. Dovidenia.
jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells ring and jingle bell face. Santa and Santa and Santa's a son. Santa is Santa's a son. And Santa and the Santa in the Santa. In the Santa, in the midnight, in the Santa is